Rozhodli sme sa pre to rozšírenie toho obzoru a povedomia z toho dôvodu, že boli sme na výstavách aj v zahraničí a zistili sme, že o týchto technológiách spoločnosti nevedia. V rámci Slovenska ponúkame spoločnostiam troška novší pohľad pre oblasť uloženia energie a pre obnoviteľné zdroje energie a tak ďalej. Naša spoločnosť zistila, že na trhu je v tejto oblasti ako diera, čo sa týka poskytovania batériových úložisk. Pri zmene situácie v energetike je to dosť veľký ako prínos, tak z toho dôvodu máme našu technológiu, kde ponúkame novší typ batériových úložisk, ako sa štandardne dodávajú a vyrábajú. Nie je to len samotná batéria a batériové úložisko, ale my ponúkame komplexnú službu riadenia celej spotreby, výroby energie aj spotreby energie, aby pre energetika na vstupe boli čo najnižšie hodnoty a tým pádom ekonomicky, aby to bolo čo najvýhodnejšie. Momentálne pre túto oblasť, najmä pre priemysel, tak skôr to pociťujem tak, že je väčší záujem. Pri niektorých závodoch alebo pri investoroch a tak ďalej doteraz neriešili niečo takéto, takže riešili primárne fotovoltaiku a teraz už prichádzajú na to, že to batériové úložisko im poskytuje oveľa viac možností, takže je o to záujem.